Zvuk je fakt, že najdôležitejšou časťou videa a keď je nejaké video, v ktorom je zlý zvuk, tak určite majú diváci menšiu tendenciu to video dokúkať a teda aj keď je nejaký obraz, ktorý není úplne že dobrý, tak vtedy to video dokážu tí ľudia prekusnúť a pozrieť si, ak tam je dobrý zvuk. Momentálne teraz beriem zvuk z tohto mikrofónu, je to Rode Wireless Go 2, ktorý stojí nejaké peniaze, ale ja vám dneska v tomto videu chcem ukázať, ako dosiahnete profi zvuk. Povedal by som, že to znie, alebo až veľmi sa to podobá na zvuk z podcastového štúdia. A teda jediné, čo na to budete potrebovať, je váš smartfón. Mám to vyskúšané iba na iPhonech, ale podľa mňa bude niečo podobné fungovať aj na Androidoch, aj keď tam je strašne veľa tých modelov, takže neviem to úplne zaručiť. Ale ak máte iPhone, kľudne aj napríklad 10, nemusíte mať ani ten najnovší, tak tento trik vám na 100% bude fungovať. A v čom teda ten trik spočíva? Ten trik spočíva v tom, že si zoberete telefón a nájdete v ňom aplikáciu Diktafón. Aplikáciu otvoríte a dáte v nej nahrávať zvuk. Takto to nejako vyzerá. Na začiatok by sme si povedali, že ako znie zvuk z tohto mikrofónu, teda už od začiatku videa počúvate zvuk z tohto mikrofónu, ale jeho výhoda je to, že môžem fakt všade behať, môžem absolútne hocičo robiť a ten mikrofón je stále so mnou, takže v podstate nemusím sa nejako sústrediť na to, aby som bol blízko ku kamere. Teraz si iba pre ukážku porovnáme zvuk z tohto mikrofónu, ktorý počujete práve teraz. A teraz vám púšťam zvuk z iPhoneu, ktorý je fakt, že super, nie? Že dobre to znie. Som z toho bol prekvapený minule, keď som to testoval. Vlastne aj podnet, na ktorý som natočil toto video, je ten, že v mojom predošlom videu, proste v jednom videu, ktoré som natočil dávnejšie, tak som si tak viac utvrdil, že ten zvuk z toho iPhoneu je fakt, že dobrý. Dokonca aj tento komentár je toho svedkom. Dá sa použiť fakt, že na rôzne voiceovery, na hociaké videá, ktoré potrebujete nahrať, alebo na nejakú nahrávku, ktorá sa dá reálne použiť. A samozrejme to záleží aj od prostredia, ak to budete nahrávať niekde proste v zlom prostredí, napríklad, ja neviem, nejakej veľkej hale, tak samozrejme ten zvuk nebude až taký dobrý. Ale ak sa nachádzate fakt v nejakej akusticky aspoň priemernej miestnosti, tak ten zvuk bude znieť fakt dobre. A akorát by som sa vyvaroval tomu, že nehovoriť do toho mikrofónu úplne že takto, lebo potom počuť fakt, že strašné zvuky, no však počujete to. Ale dať si ho skôr takto, v podstate ako keby ste telefonovali, sa to dá sa to tak. No to je možno aj na to robené, aby ten mikrofón, ktorým telefonujete, aby znel fakt, že dobre. Takže nie je takto, ale máte ten mikrofón skôr takto a vtedy to audio je fakt, že dobre. Takže ak ťa tento tip zaujal, hoď mi odber, like a vidíme sa pri viacerých takýchto videách. Takže čauko.